de tarde we are young, found we papa, got we papa,
Dieu maman, da que Dieu te Dieu de cœur, tu da maman, pas Dieu Dieu pour Dieu te Jaj, to bolo tak nádherné, ďakujeme krásne. Píšťaločka je perfektná úplne. Krásny dobrý večer vám všetkým. Opäť vítajte na už 6. zmysle. Ďakujem vám, milí muži. My sme tam tak sedeli so ženami a padli tam také pošepky, že my už tam nemusíme ani ísť, toto úplne otvára srdce, už nič iné netreba. Potom map sa zdvihla, začala sa vlniť, tak si hovorím, že už je najvyšší čas asi sem prísť a uvidíme, že ako to teda dopadne na záver, keď ešte budete hrať, že či tu bude nejaký veľký bašavel. V každom prípade dnes vám budú hrať títo skvelí muži. Boris Čelár, a Maťo Geisberg. Ja som veľmi chcela, aby sme tu mali mužov dnes, lebo inak tu budeme samé ženy, aby sa nám to tak trošku vyvážilo. A asi viete, naša téma dnešná je vzťahy v pravde, tak ja som si povedala, že si na to prizvem ženy, ktoré vedia. Poďme si ich rovno predstaviť. Tereska Rut. Tereska, vyhrab sa tam niekde spoza toho dymu. Nech sa páči, vítaj. Áno, aj káble tu máme, aby nás bolo počuť. Mabiunga. Tu. Dobre. A Bea Hlohovská. Mňa by zaujímalo, že prečo, či chceme alebo nechceme, sa nám teraz tak veľmi intenzívne otvára táto téma vzťahov a chceme žiť pravdivé vzťahy. Lebo niekto naozaj na tom až príliš možno pracuje a snaží sa, aby to tak bolo. A zároveň sú potom ľudia, ktorí to možno až tak nevnímajú a nemajú takú potrebu, ale potom to príde a sú nútení. Čo je to za dobu, v ktorej sme? Vej. No, z môjho pohľadu sa už tomuto procesu vôbec nedá vyhnúť, pretože my sme naozaj v dobe, kedy, nie že v pravdivých vzťahoch, my chceme byť v pravde k sebe, my už chceme poznať tú pravdu o nás, kto sme, čo bolo dlhodobo historicky úplne zakryté, zapreté. My sme boli dlho naučení len tak povrchovo žiť a vlastne v takej upetosti na ten materiálny svet. Čiže povrchní sme boli aj k svojim životom, k svojmu prežívaniu, aj k vzťahom. Napríklad ja som ešte z tej generácie, kde to bolo o tom, že tak urob nejakú školu, vydaj sa, maj 2 deti a hotovo, vybavené a rob, mákaj, rob, prinášaj niečo. Že odrazu človek to všetko naplňal a zistí, že to nie, teda, že to nenaplňa. Ale ja myslím, že to súvisí aj s touto dobou, lebo my už nikto tu nemôže sa tváriť, že sa nič nedieje. My to z pohľadu astrológie, z pohľadu fyziky, kvantovej fyziky vieme, že to nie len, že sa hovorí, že my naozaj sme v tom evolučnom skoku. My sme v evolučnom skoku. Čiže my nemôžeme robiť nejaký evolučný skok s takými starými tými vzorcami, hej, s tým zabedneným. Nepustí nás to tam už. Nepustí. My, keď naozaj sa chceme posunúť do vyššej etapy, čo už volá z každého kúta, tak my musíme naozaj takú tú premenu urobiť v sebe a to sa nám odráža vo vzťahoch. Vzťahy sú ten odraz. Takže myslím, že môžu sa ľudia tváriť, ako chcú, alebo držať sa ešte takých tých falošných ilúzií, ale že už to nebude možné.
takou povrchnosťou proste žiť. Čiže pravda, to je jedna vlastne naozaj z toho nového pohľadu vnímania sveta vôbec, lebo my sme žili v tých popretiach a v ilúziách. My sme dlhodobo historicky žili v ilúziách o sebe, o svete, o druhých. A teraz nás to doháňa a stretáme sa s pravdou v sebe, o sebe a s pravdou vo vzťahoch. Ženy, vy to ako vnímate? Ja úplne súhlasím s tým, čo hovorí Beátka, takisto to tak vnímam, že sa proste mení doba. Sa rozširuje pole vedomia a my už naozaj nemáme inú cestu. A to, čo ja tak vnímam sama za seba, alebo aj v tých kruhoch, v ktorých sa pohybujem, tak dostávame stále viac také nejakej podpory zhora, aby sme možno všetky také tie dramatické situácie alebo niečo, čo je naozaj pozvánkou do nejakých takých tých hlbších sfér, mohli brať ako naozaj také dobrodružstvo, takú príležitosť. Že už to môžem objavovať, že naozaj aj ten pokus omyl stojí za to a že ten omyl v podstate omyl nie je a že je to stále len taká akoby ďalšia a ďalšia úroveň tej cesty, ktorá sa predo mnou otvára. Takže toto ja vnímam ako taký veľký benefit, že je to celé ako v tom najlepšom slova zmysle, taká hra, ktorú tu vlastne môžeme žiť a môžeme si to naozaj užívať, keď si to takto dovolíme vnímať. Map. Bejka to krásne povedala, že žijeme tú pravdu vlastne k sebe, že vlastne už sa nám v podstate nechce nič, čo nás nebaví. Nechce sa nám chodiť do práce, ktorá nás nebaví, nechce sa nám tráviť čas s ľuďmi, s ktorými nás to nebaví. No a v podstate vzťahy, najmä tie partnerské, sú teda o tej intimite a vlastne s tými partnermi trávime najviac času. Takže už nás nebaví tráviť čas s niekým, s kým nás to nebaví. To je inak dosť dobré. Komu treba stále niečo vysvetľovať, alebo skôr, keď sú naše reality úplne iné, keď máme iné hodnoty, hej? Že keď niekto chce tráviť úplne inak čas ako my, úplne iné veci sú pre ňo v živote dôležité, tak je to potom boj. A to nám už nerobí dobre. Práve aj s Beou cestou sme sa bavili, že aj na spolupráce, hej, že keď nás niekto volá, to aj s Tereskou sme sa bavili, že môžu byť nejaké spolupráce zaujímavé, že sú to dobré témy, ale že sa nám nechce ako ísť ani do kolegiálnych vzťahov, kde je to ako keby nejaký boj, vysvetľovanie, alebo len, že veľmi rozdielne akoby tie reality a že sa nám presne takto chce, že sa to vyskladá, že v podstate ako keby sme na tej jednej vlne. No a prečo si myslíme, že to tak je, a najmä v tých partnerských vzťahoch je, že keď sa pozrieme len do histórie, tak naozaj posledných 2000 rokov žena vlastne bez muža v spoločnosti nebola nikým. A keď chcela vlastne prežiť život, keď chcela v podstate mať čo jesť a byť v tej spoločnosti, tak sa musela dobre vydať. My už si to veľmi nepamätáme, ale ešte moja babka si musela brať niekoho kvôli pozemkom, koho jej vybrali a tak. No a tým boli vlastne všetky vzťahy ovplyvnené, pretože nemohli byť spontánne, nemohli byť zakladané na láske a častokrát bol ten vzťah obchod, kde muž síce zabezpečil a žena vlastne musela byť tou milenkou, musela sa starať o veci a preto častokrát tá láska a vášeň boli prirodzene mimo manželstva. A to je potom jeden z tých vzorcov, z ktorého sa ešte dodnes vyhrabávame, že niektorí ľudia akoby hlboko v sebe nemôžu uveriť, že môžem mať aj bezpečie, lásku doma a môže tam byť aj tá vášeň. Ešte to niekedy trošku oddelujeme. V podstate tie vzorce sú tým, čo nás utvrdzuje v tom, že vlastne o láske máme množstvo zvláštnych presvedčení, ako keby hovoriť, že čo je láska, ako to je asi veľmi ťažké, ale predsa len ten pocit vnútri nás jednoducho neoklame. Vieme to, nemusíme o tom polemizovať, že čo je láska, čo nie je láska. A ja by som veľmi bola rada, keby sme trošku zbúrali tie presvedčenia, tie staré vzorce o láske, čo si myslíme, čo je zaužívané, čo už neplatí, čo nás možno prekvapí, že že toto sa mi deje a ja to takto cítim a cítim to naozaj a ako to vlastne je. Tak poďme to rozbiť. No, vieš, my sme mali veľmi dlho v sebe ukotvené
ten opak tohto pojmu. My sme vášeň pomenovávali láskou, túžbu. Tiež sme pomenovávali láskou, veľké chcenie, takú potrebu, majetníctvo, mám ťa, nemám ťa. A už máš niekoho a nemáš niekoho, a mať niekoho musí byť, nie? Dcéra patrí otcovi, potom patrí mužovi, má, nemá, je niekoho. A to všetko sa tomu hovorilo láska, dokonca žiarlivosti sme hovorili láska. To nežiarli, ten neľúbi. No a toto sú všetko vlastne také, čo nás odvádzalo od skutočného pojmu, čo láskou skutočne je. Lebo láska nič z tých prejavov, čo sme si teraz povedali, toto nič z toho láska nie je. Láska je to je tá esencia, ktorá nemá v sebe nič, čo by ako nás do nejakého boja, manipulácie alebo do niečoho ťahalo. Láska je čistá sloboda. To je skutočne, nemôžem milovať druhého človeka, keď ja necítim, čo je láska k sebe samej. To sa nedá. Potom, keď to nemáme, keď sme to mali nahradené takouto poslušnosťou, ten syndrom dobrého dievčatka, alebo vyhovieť a proste to všetko, alebo mať niekoho, tak bolo úplne normálne, že ako toto, čo spomína aj dievčatá, že tie staré mamy, oni len na to, aby proste tam boli niekoho, tak sa vzdali úplne seba. A viete, čo mňa zabolí, čo ja už som naozaj nejaký rok odskákala na tomto svete, a že keď niekde, keď rozprávajú, joj, ale vieš, tá naša stará mama, čo je tá stará mama odo mňa o rok staršia, hej? že ona taká dobrá, to čistá láska, ona nám všetko obetovala, vždy okolo nás chodila, celé taká, to bola naozaj tá milujúca stará mama. Ale Kašlem normálne z toho. Ale tej úžasnej babky sa v živote nikto nespýtal, ako sa cíti v tom. Hej, napríklad moja stará mama, ktorá porodila 9 detí. A to každý, že to tam babička naša. Bože, len, že to, že ako babička, ako aj proste to telo, ako zodrala, že ako sa v tom cíti, to bolo tak normálne a ešte to bolo pomenované, že to je láska. Hej, čiže oni to ani nevedeli, hej, len to uspokojenie tých druhých. Takže to zobudzanie teraz do tej pravdy, keď my naozaj vstupujeme, že nie je to láska k sebe, keď si kúpim ešte ďalšiu drahú kabelku, alebo že si doprajem, čo tiež sa stane. Ale že naozaj, že v čom sa ako prejavuje to, že ja sa skutočne mám k sebe úctu a mám lásku, tak vtedy môžem rozdávať a môžem ju dávať. Aj keď ten prejav je možno chudobnejší, ako to bolo. Ženy, vy tiež pracujete najmä so ženami a vnímate, že sa to už preklápa? Že sa to výrazne preklápa? Alebo sú tieto vzorce, o ktorých hovorila Bea, tieto konkrétne, že žena sa má obetovať, má byť ticho v podstate a byť spokojná s tým, že je? Ide to preč? Alebo ide to preč ťažko? Ja to vnímam, že to ide preč. Ako veľmi to cítim a vlastne som toho naozaj svedkom, lebo ženy, ktoré prichádzajú na kurzy, na semináre, tak toto cítia ako nevyhnutnú potrebu. Takže samozrejme, ja som v tom ako obrovská optimistka. Ja tomu verím, že v tom poli sa to naozaj mení. A je úžasné, že to môžeme takto slobodne pomenovávať, že sa k tomu vieme takto vracať. Že sa vieme naozaj ako na základe týchto skúseností, čo aj Beatka teraz hovorila, naozaj poučiť alebo sa o to oprieť a vieme z toho výjsť, uznať to, že to tu je v tom poli, ale ako môžeme z toho vykročiť ďalej. Takže jasné, že ja tomu úplne verím, že sa to deje. Ja ešte mám taký pocit presne, že je ešte stále v spoločnosti, ale aj to už vnímam inak, ale ešte stále to mám chuť osloviť, že staraj sa o seba, buď k sebe pravdivá, nájdi si čas pre seba, je to skôr spájané stále s tým telom. Že stále mám pocit, že sa tam opomína to hlboké spojenie ženy so sebou.
že dopraj si presne tú kabelku, to je tiež súčasť samozrejme, ale že to hlboké spojenie ženy so sebou. Map. No rozmýšľam nad tou sebeláskou, lebo v podstate robím s tým roky hlavne u seba. Mm-hmm. A v podstate, keď sa zamyslím nad tým, že čo robím u seba, aktuálne za tému, tak je to sebaláska. A mne to príde, že to má toľko veľa vrstiev, že však tancujem si, kúpim si aj kabelu a ideme na tú masáž a tak, ale ako hľadanie toho balancu. Oni sa smejú. Akože, že máš tú rodinu, hej, je to super, máš tú rodinu, potom máš nejaké to poslanie, ale potom stále sú tam tie riady a stále tam sú. A stále treba povysávať a ešte ti aj pomáhajú všetci, aj tak to stále tam je, hej. Takže ja hľadám, že ako až na tú podlahu tej sebalásky, najmä matky, ktorá má teda ešte aj tie malé deti, že ako to vlastne vyzerá, lebo keď prídem k tomu Bekimu, že čo už nemáme robiť, že ako rozdávať sa, hej, tak ja stále hľadám, že ako vlastne tým deťom dávať lásku inak, ako by si sa rozdala, hej, lebo keď sú 4 a teraz jeden, ten najstarší, príde z basketbalu a keď nie je navarené, on akože je zdutý, hej, ako otvorí tú plnú chladničku, nič nemáme, hej, už sa mi dvíha. Hodí do nej loptu. Hej, že akoby každý potrebuje niečo iné z tých detí, proste muž potrebuje niečo, ja potrebujem tá domácnosť, tak stále mi to len ako keby ide do toho, že čo najviac sa akoby uvoľniť a neobiehať tam ako družica, dať sa do nejakého pokoja a vystupovať z tých konceptov a predstav o tom, čo je vlastne tá úžasná domácnosť a čo je vlastne. Lebo akoby čím viac sa to snažíme naplniť, tým viac sa to ako keby hrotí. Takže naozaj je to len o tom nejakom vnútornom vystúpiť z tých všetkých presvedčení, čo aj Beka spomínala, hej, že musí byť stále navarené, že by to malo byť aj zdravé, že musí byť upratané, že ty musíš byť šťastná v tom svojom poslaní, každé decko musí byť stále šťastné, muž musí byť šťastný, hej, že je tak veľa tlakov, podľa ktorých si my myslíme, že my môžeme byť šťastní, až keď to vždy všetko bude frčať a ešte žiadne dieťa do toho nesmie byť choré alebo nemôže mať nervy, hej. Takže nejako ako ten bod toho, hľadám bod toho, že môžem byť vlastne ja v pohode, v tej sebaláske alebo v tom pokoji, aj keď akoby tie veci a vzťahy nie sú vždy doriešené, není vždy všetko akoby na 100%. Čiže nenaháňať akoby tú dokonalosť alebo niečo také. Vieš čo, mne ešte prišlo zo sebaláskou, že vlastne ja som na túto cestu nastúpila, ja neviem, hej, viac ako 40 rokov a že my sme si aj tak ako jasne vtedy hovorili, hej, že z tohto vystupujem a napríklad, že otváram sa väčšiemu cíteniu, vnímaniu, hej, kde som v tom ja a tak ďalej. Ale veľmi teraz poslednú dobu vidím, že to ako všetko, ako si spomínala, hej, že je v tých vrstvách, čiže ako aj to naše vedomie je v určitých, čo povieme, dimenziách, ako sa nachádzame. Takže vždy dojdeš k niečomu, kde zanecháš nejaké tie staré vzorce a pocítiš takéto teplo, sebaláska. A je nebezpečenstvo, to ego naše je tak prefíkané, že ono sa to vie zase tak akože intelektne toho chytiť a tak akože uspať, hej, že už dobre, áno, že vedia, už v sebaláske som. Ale ono, ako sme hovorili, že je všetko v pohybe a vo vývine, toto sa tiež stále proste nám prichádza, hej, že čiže prejdeš k jednej rovine, precítiš to, ale to nie je koniec. Ono je to naozaj stále v procese. Lebo to, čo ti stačilo napríklad na naplnenie ako sebalásky, ja neviem, pred 15 rokmi, no dnes to už nestačí. To je ono, o čom hovorím, že... No, že to je, vieš, a že nezaspať v tom. A aj v tom partnerskom vzťahu, čo ti stačilo pred rokom, tak zrazu ti to nestačí a tí chlapi, že tak som sa zmenil a stále ešte sa dá ísť na taký level ďalší. K sebaláske by som sa určite ešte dostala, lebo to je veľká téma. To by sme mohli jeden večer robiť o sebaláske inak.
Ale chcela by som sa vrátiť k tým presvedčeniam, ktoré máme. Mňa veľmi prekvapilo, čo si mi hovorila, že aj motýle v bruchu, o ktorých si myslíme, ktoré prichádzajú, keď niekoho stretneme na ulici, že a zaleje ťa úplne pocit, že si myslíš, že toto je pocit lásky, toto je proste on, alebo toto je ona. Tak proste, že to je vzorec. To bolo pre mňa akože veľmi také toto je veľmi oči otvárajúce. Áno. To je veľmi zavádzajúce, že keď aj, vieš, už niečo človek prejde a že presne ako ten moment tej zamilovanosti, že a hneď, to je dvojplameň, nie? A, že životná láska a všetko. No a ono to je naopak, práve, že tie deficity, ktoré v sebe nesieme, čiže čo nemáme sebou naplnené, hej, a vlastne nejaká tá vibrácia, tak priťahuje tú vibráciu, kde ten druhý zase opačne nemá niečo sebou doplnené. Čiže to je tá obrovská taká tá príťažlivosť, ktorá sa takto vie zahrať, lenže ono to potom, hej, že pri chvíľku nejakým stereotypom a už sa to potom v tej pravde prejaví a zrazu to nie je životná láska a z tej najvyššej lásky to je Ježibaba. A že čo sa s ňou stalo. Viete, my keď sme sa zoznámili, to bola taká úžasná žena. Vysvetlite mi, čo sa s ňou stalo. Ale v podstate tí dvaja sa musia stretnúť, nie? Áno. Že to ich v podstate musí pritiahnuť, aby si to poriešili. No. Ja to dokonca tak aj vnímam, že ono to zo začiatku presne takto môže byť a potom prichádza to skutočné preverenie. Hej? Že to je zase to, čo ja nazývam tým dobrodružstvom, dnes mi to nejak veľmi ide, že tak ako vstúpiť do toho a hľadať tie všetky možnosti, ktoré nám to prináša, ako by ich rozbalovať v tom celom. Že to tak ako by nezatratiť, ale práve naopak ísť do toho, ako do tej výzvy. Radosti. No, to zatratiť sa nedá, lebo to je pekné, príťažlivé, ale nepadnúť do ilúzie, že už je vybavené. Proste nič nie je vybavené. Všetko je v procese a pokiaľ si na základe tej zamilovanosti, čiže otvoreného vlastného srdca, dokážem seba vyrovnať, hej, tie svoje deficity, no tak potom sa začne prejavovať tá pravda. No a už sme v pravde vo vzťahu. Lebo ja by som si povedala, že no tak tuto zase cítim pri tomto niečo, že ma zase tuto zalieva a motýle a si poviem, ani just nie. Ale v podstate tú lekciu, ktorú mám si odžiť, tak si neodžijem, nie? Nie? Či mám sa na ňo vykašľať a ísť potom inde, kde je taká pohodička? No a ako sa chceš zbaviť motýlov? No, odstrihnúť toho človeka. Tak to robím ja. No Koľko zlomených srdcí mužských chodí po svete. No, neviem, či mužských, alebo len moje, ale hej. No ale keď odstrihneš, hej, vymažeš z Facebooku, to nerobím. tak motýl neprejde. To volá, kde uvidíš. Ale zaspinka, zakuklí sa. Áno. Ale príde potom niekto iný príde a znova sa ozve. Tá istá vibrácia. Ja viem. Tak. Ja viem. No. Takže treba si to jednoducho odžiť. O tom sme chceli. A prijať a uvedomiť si pri tých motýloch, že to šťastie, ktoré vtedy prežívam, nie je preto, že ten druhý mi dáva ten prejav lásky, ale že moje srdce sa otvorilo. Áno. A toto uvedomenie, to už je podľa mňa naozaj cesta taká vedomá. Mhm. Zároveň je to taký pekný moment sa vedieť k tomu vrátiť. Že keď prichádzajú tie stavy možno toho spochybnenia, čo si hovorila v tých ďalších fázach toho vzťahu, tak toto je ten pocit, ktorý tam už zostane nejakým spôsobom otlačený. Aj keď je to možno vzorec, ale že je to niečo, čo sa do toho viem znovu dostať. A mi tú cestu ako keby pomôže zase prekonávať ďalej. Map, ty sa usmievaš, ako keby si spomínala na svoju školskú lásku. Nie? Na školskú, na túto aktuálnu spomínam a som si predstavovala, že čo to Bea myslí, ako tie motýle a čo. Ale ja by som tie motýle akože nebrala, že vždy to má zle dopadnúť, že vždy tie motýle predznamenajú, že to bude celé zlé. Proste tie motýle tam sú na začiatku a tak, ale v podstate to nič nemá už akoby s tým skutočným vzťahom, takže nazvime to, že niektoré
sa to potom preklopí do toho vzťahu a to preklápanie, hej, to môžeme sledovať napríklad na hviezdách amerických, že sú vlastne vždy po 3 rokoch sa rozídu alebo po roku, že majú tak veľa partnerov, hej, že kým je toto ružové, tak v pohode a hneď ako sa začnú otvárať témy, tak rýchlo vlastne koniec a do nekonečna, hej, to vymieňajú. No a tá fáza vlastne, keď to prechádza z tej slepej lásky, ako Bejka povedala, že príde vlastne tá pravdivosť, tak ja to volám, že obrusovanie kameňov, hej? Že každý má tam nejaké tie svoje ilúzie alebo predstavy o tých vzťahoch, o tom živote, aj o tom druhom. No a zrazu zistíme, hej, že s kým nás tá chémia spojila, hej, že kto to vlastne s nami žije. Uvidíme jeho tieň, kvôli nemu zrazu začneme vidieť svoj tieň, lebo nám stlačia tie gombíky, takže zrazu zistíme, čo v nás všetko je. Amen tma. My taký dobrý a zrazu... A to je vlastne ten moment, že či my sme ako keby schopní vôbec niekoho milovať aj v tom jeho tieni. A za mňa, akoby stretnúť toho pravého je, aspoň dnes to tak ako ukázalo, alebo čo vidím z tých párov okolo, že keď aj ten jeho tieň môže nás akoby vytáčať, ale aj tak je ten tieň pre nás akoby roztomilý. A to je, lebo keď vás niekto, ako keby, že vy keď sa prejavíte aj v tých svojich chybách a on vás bude neustále drbať a neustále vás bude akoby v tom odmietať, tak ja neviem, či tam vôbec je taká cesta. Ale vieš, čo v tomto vidím tiež takú ako silu, že prijať a milovať proste aj ten svoj tieň. My sme boli ženy tak dlho vychovávané proste k takému perfektnému konaniu, ako si hovorila, hej, že všetko 100% domáca, 100% milenka, 100% matka, všetko úplne 100%. A že sme mali normálne strach z takej svojej slabosti, hej, alebo z nejakých tých svojich tieňov a tiež sme to zakrývali a zakrývaš, no ale potom, už keď sa to dlho zakrýva, potom raz sa tam jedna kvapka preleje a ten párny hrniec vyletí. Hej, a potom sme, že bože, že čo to v nás je a seba obviňovanie a tak, že myslím, že to je rovnítko, že nakoľko vieme byť k sebe také príjmajúce, takže to nám dáva aj silu príjmať tie tiene toho druhého. Že tam niečo určite spojené bude. Lebo že aj také tie výhrady voči tým partnerom, ale väčšinou v takom nevnímaní toho zrkadla. Že je to aj vo mne. Tereska, ty tak veľmi múdro pritakávaš. To sa chcem od teba naučiť, že byť ticho a pritakávať. Tak povedz, ja viem, určite máš k tomu čo povedať. Žiadlivosť. Tak samozrejme toto, čo tu odoznelo, hej, že môže sa to vyhrotiť do veľmi extrémnej formy a môže to mať takú tú ľahšiu, jemnejšiu, ktorú by som možno naozaj zaradila za niečo, čo je prirodzené, ale naozaj tam veľmi vždy dôležitá tá sebareflexia. Hej, že si to všímať, že čo za tým je, čo mi to spúšťa, hej, kde mi to ako náburáva ten môj pocit tej vnútornej hodnoty, čo je pre mňa ohrozením, keď teda sa toto deje, čo ja vnímam alebo čo cítim v poli. A samozrejme, že niekedy to vie byť opodstatnené, hej, že môže byť nejaká situácia, ktorá naozaj sa deje, je to ako fakt. A ja mám právo sa k tomu nejakým spôsobom vyjadriť, mám právo si to všimnúť. Máš skúsenosť nejakú? Môžeš zdieľať nejaký? Tak určite, že mnohé ženy, ktoré prichádzajú, hej, tak mám pocit, že niekedy až popierajú túto kvalitu. Hej, že naopak, že chcú ísť do toho extrému, že chcú byť veľmi v tej slobode, v tej veľkej otvorenosti, v tolerancii. A pritom naozaj sa tam môže pred nimi odvíjať príbeh, ktorý je pre nich ohrozujúci. Hej. Takže to je zase už taká akoby tá druhá strana toho celého. Takže mňa to stále len vracia do toho bodu, ako naozaj sa pozrieť na to pravdivo, hej, akoby spojiť sa so sebou a všímať si, odkiaľ to ide. Ten impuls, ten podnet, ten pocit, hej. Hovorí, že príbeh, ktorý je ohrozujúci. Čo si mám pod tým predstaviť? No keď tá žena naozaj žije vo vzťahu, ktorému verí a naozaj verí tej otvorenosti, autenticite, tomu, že sú témy komunikované otvorene a cíti, že z tej druhej strany to naozaj nie je v tej pravde. Hej, a ona tam ako má to podozrenie možno aj na nejakú žiarlivosť, že tam niekto vstupuje ďalší do toho vzťahu, ale ako chce to popierať v sebe, hej, nechce si to ako keby priznať. Tak toto je ako keby ten vzťah, ten druh toho ohrozenia, hej, že to ohrozuje aj to jej vlastne primárne napojenie na tie jej zdroje,
ktoré jej dávajú už teraz nejaký signál. Hej? Niečo jej vysielajú ako informáciu, ale ona možno z toho strachu, aby akoby túto vec neuznala, tak to popiera. To znamená, že to môže byť presne tá intuícia, ktorá nás vedie k to, čo Samozrejme. cítime vlastne v poli, že to nemusí byť len nejaká naša diera, Samozrejme. ktorá je tu. Hej. Takže treba sa na to vždy pozerať z rôznych uhlov pohľadov. Určite. Nie je na to dané jedna Jasné, vec. ale v každom prípade žiarlivosť je majetníctvo. Áno, že mám. Hej, alebo potom zase mám strach, že nebudem mať, alebo by som nemohla mať. Ale ja myslím, že skutočne vstupujeme do novej éry, do nového sveta, kde keď vstupujeme v tej čistote, v láske, tak tam už to majetníctvo naozaj nie je. Čiže v podstate, keď ideme tak naozaj do pravdy, kto kedy nám patril, ako môže byť nieči. Áno, že a pokiaľ napríklad sme v pravde v tom vzťahu a ten druhý, ako hovorila aj Tereska, že nejakým spôsobom uniká, tak je to láska, keď mu nejakým spôsobom zabránim v úniku. Jasné, Mám na nech si ňo ide. nejaké právo. Áno, že a zase tiež také, čo Ja nám toto tak úplne odráža. vnímam, aj s tebou totálne súzniem, aj by som to tak veľmi chcela, taká moja vnútorná túžba. Aj si myslím, že niekde to tak mám nastavené, že takú silnú toleranciu, ale na druhej strane, ty sa tiež možno smeješ, Ja sa veľmi smejem. na druhej strane... Toto nie je tolerancia, ja ti musím skočiť do reči. Musím toto povedať, lebo na to zabudnem, už som na to zabudla skoro, preto som musela tak spomaliť. A trochu mi tam presne ide taký spirituálny bypass, že proste si to tak poviem. Tereska, vieš, že presne tá intuícia cinka a si povieš, že nie, nebudem majetnícka, je to v poriadku, 5-krát za deň si to odmeditujem. Poďme hlbšie do toho. Dobre, vysvetľuj. Na to vás tu mám. Čo si myslíte? Poviem, že ako to mám ja, hej. Že ja si myslím, že téma žiarlivosti, ak chceme pravdivý vzťah, tak je veľmi veľká téma práve tých obrusovania kameňov, kde by malo dojsť k nejakej pravdivosti a povedzme si úprimne, že aj keď sme zalúbení, šťastne zalúbené ženy, tak sa nám páčia aj iní muži. Áno, keď uvidíme... Nie. Je to proste prirodzené, je to zdravé, že keď stretneš nejakého proste pekného muža, tak si tak zamyslíš, že mohol by byť, hej, alebo nemohol byť. A takisto to majú aj muži, teda Igor mi to vysvetloval, že muži to tak majú, že považujú ženy. Ale oni už vôbec nie, map. Že ženy sú akože krásne stvorenia a že to je proste radosť vidieť krásnu ženu, hej. Takže pokiaľ si to ani nemôžeme povedať v tom vzťahu, tak to častokrát nastáva napätie a potom tí muži... Preboha, pozrel som sa teraz, je tu, že nemôžem sa ani pozrieť, lebo už dačo, hej. Čiže... Ja som Igor. Takže ja si myslím, že mala by tam byť slobodná, otvorená komunikácia o tom, že áno, páčia sa nám ženy, páčia sa nám muži, je nám niekto blízky a tak, ale práve v tej slobode si proste vyberáme. Že pre mňa je to úžasné, že mne sa veľmi páčil seriál Vikingovia a potom mi prišiel na terapiu jeden viking. Akože to bolo husté, lebo sedel takto v mojej obývačke predo mnou. Úplne proste vyzeral jak Ragnar. Bol vyzlečený, lebo tak to ukazuješ, že... No mal tie ruky akože potetované tak. Čiže on úplne ako keby vystúpil ten hrdina z môjho filmu a ja som sa tak na ňu pozerala, alebo ešte aj zlatý, inteligentný, všetko proste. A hovorím si, že wow, že... Aj tie rohy mal? Ragnar nemal rohy. Čak, vikingovia majú, nie? Nevidela som vikingov, pozri. Hovor. No, každopádne som chcela povedať, že keď raz niekoho miluješ a prejdete si, že brutálne veci v tom živote a pozná ťa na dno v tvojej temnote, ty poznáš jeho a zažili ste tak veľa spolu, že naozaj môže stať pre tebou idol z filmu a tebe to nejako nekríži tvoje plány, že je, že krásne, že taký muž existuje, ale proste ja viem, kde moje srdce patrí a
Proste za mňa to je tá sloboda. A zároveň ešte, že áno, to, čo Bejka hovorí, že my nemôžeme nikoho vlastniť. Čiže akože pre mňa by bolo strašné, keby som zistila, že Igor sa zaľúbil do niekoho iného. Aj sa mi to už snívalo, bolo to strašné. Som sa tam balila a on ma nezastavil a vybral si ju. Hnusný pocit, bola som ráno zdutá trochu. Ale iba trochu. Ale je to úplne jasné, že ak by jeho srdce zatúžilo, tak ja by som ho teda za žiadne okolnosti nedržala, pretože to sa vlastne nedá. A toto, že alebo niekto robí, že vlastne niekto s kým žije, sa zamiluje inde a ten človek ho vydiera cez deti, cez neviem čo a schopní sú tak niekoľko rokov žiť a to si myslím, že je horšie ešte. Ja len k tomu, lebo už som ti skákala do reči. Prepač. Ja plne toto podpisujem pod to, čo teraz Mabo hovorí, že to je to také sloboda je vnímať naozaj tak sami seba, ako sme v tej prirodzenosti a to nie je majetníctvo. A teraz pozor na tú toleranciu. Lebo to nás učili volakedy, že máme to a to tolerovať. Ja si toto vôbec nemyslím, máme byť pravdiví, ale to by sme, jedna vec je žiarlivosť a druhé, keby sme otvorili tému nevera. Že čo to vlastne je. Lebo to, že sa tvojmu mužovi alebo tebe, že sa ti zapáči nejaký typ alebo človek sa aj za krásnou ženou, že sa obzrieš, to je jedna vec. A ešte, aké je to super, ako hovorí, že keď sa o tom vieme baviť. A potom ešte naozaj je veľká téma, že čo to v podstate ako nevera je. Takže to nie je jedno. Nesúvisí to. Ja v tom mám akože striktné pravidla. Práve uhly všade. Tereska. Tá žiarlivosť, ona nemusí primárne súvisieť s tou neverou. Že ono to môže byť naozaj to nastavenie, že som tak precitlivela a tak ako veľmi opatrná, tak sa cítim ohrozená, že vo všetkom, ako keby vidím naozaj tú potenciálnu ako možnosť ohrozenia toho vzťahu a preto som teda ako v tej žiarlivom nastavení. Ale tam proste k tomu napadá iba to, že je to stále tá príležitosť. Že my vlastne vždy, keď sa nám to objaví ako pocit a keď naozaj chceme žiť tú transparentnosť v tom vzťahu, tak o tom môžeme slobodne hovoriť. To je podobne ako aj Mab hovorila, že veď je to úžasné, že si to pomenovať. Len tam sú zase tie ďalšie vrstvy toho, že hanbím sa za to, že to takto mám. Nepoviem to otvorene pred tým partnerom, ale keď si toto dovolím a skúsim to, tak je to podľa mňa úžasné objavovanie. Ale však to je normálne, že sa to môže stať, len mi príde, že to treba iba povedať. Že keď sa to udeje, tak mať gule to povedať. Nie? Ja mám pocit, že tento celý rozhovor je o tom, že si uvedomíme, že to stačí len všetko povedať. Povedať, že? No veľa vzťahov napríklad zachránila nevera. Že častokrát, to už keby sme sa dostali k téme muži, že vlastne muži ako keby nie sú veľmi naučení hovoriť o pocitoch a mužom sa častokrát stane, dúfam, že sa neurazia, že som v pohode a zrazu mám milenku, Lebo vlastne on si neuvedomil, že je tam nejaká žena po pôrode a teraz, že proste nechce sa s ním milovať a jemu to príde, že tak teraz ju mám nútiť, keď sa nechce, že muž je tolerantný a nechápe sám, prečo zrazu zaiskrí s tou kolegyňou, Lebo akože nechce tlačiť na tú ženu. No a potom vlastne sa zistí, že tá sekretárka bola len odpoveď na jeho dlhodobo nenaplnené túžby. A to nehovorím len, že o sexualite, ale možno o blízkosti, o pozornosti. Bežne sa stane, že žena vymení to dieťa za muža, a že vlastne muža úplne odstrihne. A práve keď o tom dokážu hovoriť a muž si vlastne uvedomí, ale ja fakt milujem tú svoju ženu, milujem ťa, chcem byť s tebou, len proste som to nedokázal povedať, čo už ako som sa trápil tie 3 roky. Takže častokrát sa stane, že tá nevera je naozaj len akoby taká homeopatická, že len na chvíľu prinesie vlastne nejaké poznanie do vzťahu a zrazu sa tie veci akoby pohnú, ktoré predtým nevedeli otvoriť. Tereska, nevera, tiež tak pritakávaš, že ako to ty vnímaš? Môže naozaj byť akoby liečením pre... Ja s tým úplne súzniem, ale ja teda si myslím, že tam je zase kľúčová tá transparentnosť. Tam sa to nedá bez toho. Že zase pomenovať to, že sa toto deje, to, čo aj Mab hovorila, a ísť do toho naozaj s tým ako otvoreným zámerom, že čo z toho vznikne. Ale ako bez tej transparentnosti sa to nedá. To rozhodne.
A myslím, že je to tak individuálne v pároch, ako sme my individuálni. Ide o to, že či naozaj tí ľudia sú súladní a že prechádzame aj cez tie zákutia životné. Áno, že to niečo vnútri proste drží spolu, ale niekedy naozaj len odzrkadlia takéto veci, tú nevernosť sami k sebe, že aké sú, to je jedno, či je to žena alebo muž, že naozaj som vždy ja taká autentická, alebo sa za niečo, aby som bola dobrá, alebo neviem čo, ako zapredávam, že ako to máme a že vtedy vlastne si to tí ľudia len odzrkadlia na to, aby sami k sebe individuálne našli bližšie tú cestu a napríklad idú ďalej. Ale v každom prípade, že je to, keď to príjmeme ako tú lekciu, takže či už zostanú spolu, alebo idú od seba, tak je to už niečo naučené. Musí tam nastať nejaká zmena. Lebo keď nenastane zmena v našich postojoch, no tak sa potom nám točí všetko dokola. Tu by som prešla, že či už je to nevera, alebo môže to byť čokoľvek, jednoducho ten vzťah môže kedykoľvek skončiť. A my s tým ako keby nechceme narábať, nechceme to vidieť, lebo niekoho naozaj milujeme a môže sa stať čokoľvek. A tu sa chcem dostať k téme istoty. Istoty a pokore k životu. Že ako pracovať s tým, že naozaj nič nie je isté. Ničom. No, si to povedala. Pokora je vnímanie, že žiadna istota neexistuje. Že jedinú istotu my môžeme v sebe, že proste hľadať v tej svojej sebaúcte a v sebe, že mi prináleží, že nechcem použiť to slovo zaslúžim, ale také, že naozaj to, čo si viem vytvoriť proste takú tú hojnosť, ale pokora je príjmanie aj premenlivosti života. Pokora je aj vnímanie, že my, kým prichádzame na tento svet, tak v tom duchovnom svete naše duše si ten hlavný zámer zadávame. Čiže my už prichádzame s nejakým plánom duše a naše ego to buď, keď je v pokore, tak sa vieme, ako sami sebe, to nie je, že sa skláňame pred niekým. To naše najvyššie ja nám túto cestu určilo, ale z môjho pohľadu je naozaj pokora príjmať to, čo nám život prináša, a nie počúvať ego, to by len to, čo vyhovuje a čo je ľahko a čo je nejaká predstava, alebo nejaká ilúzia, ale príjmať s pokorou, že užiť napríklad, žiť v tom, že v tejto pokore, že neexistuje istota. Na druhej strane to dáva tú náplň, že užiť naozaj to, čo je. Neriešiť, čo ja viem, čo bude za 5 rokov alebo za 3 roky, ale pochopiť ten odkaz v Biblii, žite tak, ako by bol váš deň každý posledný. Že naplno, že nenechávať, neodkladať, nejaké, že veď neviem kedy potom. Ja vnímam tú pokoru z tohto pohľadu. Tam mi prichádza, že teda keď nie sú istoty, tak by sme sa mali možno v tých nových vzťahoch naučiť púšťať s takou väčšou ľahkosťou, aby nás to potom tak nejak nerozhodilo úplne, lebo však vidíme to aj vo filmoch, nie? Že pri tých rozchodoch nastávajú veľké drámy. No, lenže častokrát sa stane, že niekto je vo vzťahu a není tam naplno, lebo čo keby sa sklamal, hej? Čiže ešte to sa nám môže stať, že si vlastne povieme, že nie, že si to povieme vedome, že si to neuvedomíme, ale ako keby vnútorne si povieme, že ja nebudem to srdce až tak otvárať, lebo čo keď sa so mnou rozíde, hej. Takže to sú všetko tie ako keby strachy, postoje rôzne a tie sa odkrývajú vtedy, keď zistíme, že
že vlastne práve tá pravdivosť vo vzťahu odkrýva, že prečo sa v niektorých situáciách necítime dobre, hej, že človek si povie, že akože rípeš do toho muža, hej, ale ty ako keby cítiš, že sa ti začne zavierať, že sa niečo deje, hej, a ty čím viac rípeš, tým viac ide do odporu. Ale potom, keď sa k dačomu dorípeš, tak zistíš, že si dobre robila, lebo naozaj tam mal niečo, že on už sa začal zavierať, že si mu niečo zapínala, ale nedokázal to povedať, tak sa len zavieral, hej. Takže to sú presne tie veci, že keď zrazu to začneš škrípať v tom vzťahu a začneme nejako ochladzovať a zrazu, hej, že mali sme úžasnú sexualitu a zrazu sa nemáme chuť milovať. No prečo? Prečo sa nemáme chuť milovať? No niečo tam je. No niečo on urobil, určite evidentne. No nie, no niečo sme si nevypovedali, nejako sa tie srdcia zavreli tým bežným životom a jediné to, čo môže tú sexualitu opäť rozprúdiť, je otvoriť to a pomenovať, čo tam je. Ja som chcela týmto svojim predslovom povedať, že veľakrát hľadáme vinníka práve v tom druhom. Alebo potom sme v takej roli obete. Ja som takáto, no, a už ideme. Tak ako komunikovať a tak nejak konštruktívne, nie z pozície obete a zároveň nehľadať v druhom toho vinníka. Ja by som sa možno ešte vrátila aj k tej téme tej istoty, neistoty. Že ono ja tam vnímam ako takú úplne prirodzenú súčasť toho nášho vnútorného rozvoja, to, že si budujeme takú ako keby stále hlbšiu istotu k sebe samému. Že to je to miesto, odkiaľ vychádzame, kam sa zase vraciame. A ono sa to potom celé tak aj veľmi relativizuje, že čo je tou istotou, čo je tou neistotou a zároveň samozrejme prehlbuje sa pokora. Samozrejme aj s tým, že ja sa stále dostávam do toho hlbšieho napojenia s tou svojou zdrojovou podstatou, lebo sa prirodzene aj ako keby čistí to spojenie. Takže to mi prišlo ako ešte k tomu, ako dopovedať. A súvisí to určite teda do veľkej miery aj s tou témou tej obete. Hej? Lebo pokiaľ naozaj ako ten pocit tej vnútornej istoty stále prehlbujem, tak nemám, ako už som pochopila. Takže nemám potrebu vstupovať do tej obete. Respektíve môžem si to trošku nahmatať, ale potom z toho viem o mnoho ľahšie vystúpiť. Len to bavíme sa teda o tom starom nastavení, ktoré bolo, ja to už dávam úplne že do minulosti, pretože nejakým spôsobom sa pohybujem medzi ľuďmi, či už ako terapeutka a semináre, ktorí toto už máme ujasnené, že ten postoj obete, ktorý je vlastne zabalený strachom, tak proste nemôže žiť nič iné. Hej, len tú obeť. Ale my sme naozaj v tom transformačnom skoku a sme v tej premene, kedy už túto nepravdu o sebe, hej, tej obete a tej malosti a tých neistot v sebe, že naozaj to už vážne sa vieme na to pozrieť, nechať to zanechať, proste uchopiť už tú pravdu, že aký obrovský potenciál my máme a že sme my tvorcami nášho života a že toto je už veľké priblíženie sa k pravde lásky. Toto je už láska, lebo v láske skutočnej tam nemôže existovať obeť a tyran alebo niečo také, proste to samo sebe vylučuje sa. Frekvencia to ako keby nepustí. Nepustí. A tá frekvencia, keď tie dve bytosti v láske, ktorí sú v láske, ktorí sú očistené od tých nízkych vibrácií, hej, tých strachov, hnevov a toho všetkého, tak nie sú spolu preto, že musia, alebo že ich nejaký krúžok spája. To je tá prirodzenosť tej túžby spolutvorenia, čiže nie, že aby mi niečo už tam ti nemusí niečo doplňať, ale tá potešenie, tá radosť toho spolutvorenia, to je už úplne ten iný základ, hej, toho vzťahu. Čiže keď napríklad si to niekto o sebe myslí a napríklad žiarlivo za niečo upozorní, že akože halo, dievča, kde si, hej, tak je to z môjho pohľadu tá výzva, tak si pozri, ako v tom živote pravdivo si, hej, a že kde sme zase uviazli. A to nie je nešťastie, to nie je, že ten vinný, ale ani ja sa nebudem za to viniť. To už nie je vina, veď to je proces, aká vina. Hej, že to naozaj už to vstúpenie do tej pravdy bez tých hier, na tie viny, tresty a to všetko.
Lebo to sa stále len točilo v jednom. Tak sa na to pozrieť trošku zhora, že nie je tam. Mňa to napadá ešte k tej obeti, že samozrejme toto úplne súzniem, že je to už niečo, čo z toho môžeme vystupovať, ale stále je veľmi dôležité mať tú skúsenosť, si to vedome odžiť. Lebo mnohokrát sa stáva, že chceme to preskočiť, alebo to chceme naozaj akoby vytesniť, že nechceme do toho vôbec vstúpiť. A ono niekde mentálne to možno spracované máme to vyhodnotené, máme to analyticky pochopené, prečo to nie je tá správna cesta, ale niekde v hĺbke tela to stále zostáva ako taký ako veľmi hlboký otlačok. A my pokiaľ sa s týmto miestom nespojíme, tak nás to stále vlastne prenasleduje. Stále je tam ten háčik, ktorý nás do toho pocitu vie stiahnuť. Takže ja osobne mám veľmi rada kopec terapeutických techník, ktoré naozaj ako na nejaký krátky čas ťa ešte prizvú do tej role obete, keď to tak nazvem, s tým, že si to prejdeš vedomou cestou, že si to dovolíš, že si dovolíš sa proste polutovať, že opustiť sa, presne ochkať, a tam sa potom udeje taká vec, že teba to naozaj veľmi rýchlo prestane baviť. Si prídeš smiešná, Ty si to odžiješ, presne, a toto mi príde, že tiež je ako veľmi dôležité s týmto pracovať a nemusí to byť len súčasť nejakej terapie, nejakého semináru, ale niekedy si to zvedomiť aj v bežnom živote. Lebo my sa tomu mnohokrát veľmi bránime. Máme to už také ako, že nie, sem nejdem. A zrazu, keď si to fakt dovolím a idem do tej postele proste kňúrať na pol hodinu, tak po tej pol hodine zistím, že fakt akože to stačí. A je tam úžasne ako veľa práce v podstate urobenej, za tú pol hodinu v tej posteli. Pol hodina kňúrania vybavené. 100 eur od terapeuta ušetrených. Super, ale hej, nie? Úplne. Áno, toto veľmi pekne. Tereska hovorí, že to neznamená, že keď už sme v láske a uvedomí v pravde, že už sme tie neemoční anieli a nejaké, že už sa nás nič netýka. To nie je pravda. Kým sme vo fyzickom tele, tak emócie nás prevádzajú a budú nás prevádzať, ale že už nás tie emócie neovládnu. Presne toto, že pokňúraš tam pol hodinu a už ťa to potom nebaví, ale že už to nestiahne, vieš, do takých tých stavov, tých hlbokých depresí a zúfalstiev až úplne, že tá sinusoida emočná, proste, že je vyrovnaná, už nie je, vieš, tam, že by to do nejakej nepríčetnosti stiahlo človeka. Emócie, dovoliť si, ty to tak hovoríš, minulo som čítala niečo, taký krásny príspevok o emóciách u teba na Facebooku. Aký máš ty k ním prístup? Ja mám prístup. Ja hlavne mám emócie ako žena. Však mám teraz tých kamarátov, Jirku, Pavla, Františka, ktorí vlastne nemajú až tak tie emócie, ale ja som prišla na to, že mne sa vlastne páčia, že som žena a že tie emócie mi vlastne ukazujú, čo chcem a čo nechcem. Že vlastne až cez tú emóciu, teda neviem, cez čo muži zistia, čo chcú a čo nechcú, ale ja ako žena, keď mám nervy a mám emóciu, že mám nervy, tak zistím, tu bola moja hranica, alebo že keď mám emóciu radosti, že áno, tohto chcem viac. Čiže cez tie emócie nejako tá duša so mnou komunikuje. Čo akurát k tým emóciám je tam taká blbá vec, že keď vlastne tie emócie sú toxické a keď vlastne si uletíme z toho ega na tej obeti alebo na tom tyranovi a chytíme tú emóciu a zapichneme ju, alebo ogrciame tým deti, mužov, že ja som tu vlastne taká chudera, vy ste taký a taký, lebo. Takže toto je dobre si za mňa trošku spratať. Že aby boli také ľahké, také talianské, áno. Môj muž si už zvykol, proste nebere to osobne, zasmej sa. Ty si taká zlatá, ako sa rozčuluješ a je to vybavené. Už by som zavolala túto chlapcov, nech v nás vyvolajú nejakú emóciu. Teším sa na nich. Chalani, ak ste tam nepospali, tak poďte ešte niečo zahrať.
Boris, môžem sa o teba spýtať, ako ty vnímaš vzťahy k pravde, alebo čo pre teba znamenajú? Že vzťah k pravde, hej? Aký je? Môj? Ja neviem. Tak to je niečo, čo hľadám dlhodobo a čo nachádzam či už v práci, v rodine, v prírode. A čím dlhšie sa tým zaoberám, tak tým viac zistujem, že to je ťažké nájsť naozaj tú pravdu, lebo sme bombardovaní rôznymi teóriami a tak ďalej. Čiže človek sa musí ponárať hlbšie do seba, stále hlbšie do seba, aby tú pravdu našiel tam. A už v podstate sa nedá veriť ničomu, čo prichádza zvonku. A to aj, aké sú teraz celosvetové tieto výkyvy, hej, či už v spoločnosti alebo všeobecne, tak človeka nasmerovávajú k tomu, aby sa ponáral do seba a aby tam hľadal veci. A je to nepríjemné pre ľudí, ale treba byť za to vďačný. Takže asi toľko. A by som sa chcela vrátiť k tej komunikácii. My sme hovorili o tom, že komunikovať je teda náročné, ale napríklad ty s Igorom máš nejaký spôsob takýto bežného života, ako sa to naučiť. Čo nám v podstate môže byť takým vodítkom sa potom postupne dostať do tej prírodzenosti v tej komunikácii. Alebo ako to celé funguje. Celkom ma to zaujíma, lebo nemám tú skúsenosť. No, s tou komunikáciou to potom už nie je veľmi ťažké, keď sa v podstate naučíme, lebo veľa z nás, a najmä muži, častokrát, ale samozrejme aj ženy, sme akoby doráňaní tou komunikáciou, hej? Že sme zažili, že niekto držal a len rovno povedal niečo a tým nás zasekol, hej? Že zažili sme, že slova ubližujú, alebo ako deti sme zažili, keď sme povedali, čo cítime, že sme boli obvinení, že sme sebeckí, hej? Takže fakt ako ľudia nevieme komunikovať, lebo sme doráňaní tou komunikáciou. Takže preto sa častokrát deje, že naozaj muži a hlavne my nevedome na začiatku vzťahu, možno muž sa aj otvára, ale my ženy sme veľmi ako také emotívne a my sme také, ako tá menštruácia naozaj nás lieči, my sme schopné púšťať. Čiže ja až tak osobne neberiem. Ja napríklad som aj rada, že keď Igor pustí nejakú emóciu, lenže pre muži tie slova berú vážne, oni to tak berú, že hovorí sa len to, čo myslíš vážne, že žena v emócii kadečo pustí von. No a ani si neuvedomíme, že možno niekde na začiatku vzťahu toho muža zavreme
že proste prestane nám dôverovať, možno niečo aj povedal a bolo to pre nás málo, alebo sme to použili proti nemu a tak muž prestane komunikovať a my máme nervy, lebo vlastne je tam zavretý. No tak potom vlastne treba v tom vzťahu ako keby sa k tej komunikácii navrátiť, lebo jeden môj kamarát sa vrátil k žene, boli rozidení, vrátili sa k sebe, ale potom povedal, že no, vrátilo sa to do starých kolají a ja už jej zase nič nehovorím. Hej? A to je vlastne začiatok konca. Keď si nemôžeme hovoriť, čo cítime a čo potrebujeme, to už sa potom len nabavuje. Tak... Mňa tam napadlo ešte k tým emóciám, keď hovoríme, keď ma spomenula, že mnohokrát teda ženy, ako keby, že muži sa cítia takí stiahnutí v tej komunikácii, že ženy majú navrch cez emócie, tak sa tiež stretávam s tou druhou stranou, že prichádzajú ženy, ktoré sa cítia frustrované z toho, že v tej komunikácii majú muži navrch práve cez tie analytické vyhodnocovania, argumentáciu, hej, a že sa cítia naozaj slabé. A tým, že sú v podstate neschopné to vyjadriť tak, aby proste nesundal zase a proste neboli tam nejaké sarkastické poznámky, tak sa tam prirodzene hromadí ten vnútorný pretlak. Hej? A preto tá práca s emóciami je ako úžasne ozdravná a naozaj je to ako prvý krok, je to ten vnútorný rozstrel, aby som sa vôbec dokázala spojiť so sebou. Hej? Lebo tam, keď je to niekoľko rokov, hej, poznám ženy, ktoré v tom naozaj fungujú x rokov a už im to príde ako prirodzené, tam už prichádza tá tolerancia alebo tá rezignácia, hej, že už mávnu rukou a nemá pre nich zmysel, aby sa s tým mužom vôbec bavili. A keď sa toto všetko do toho tela ukladá, ona keď si v nejakom momente povie, že už sa to proste viacej nedá, tak to prvé, s čím sa spájam, tak to sú zase tie emócie, ktoré sú nekontrolované. A to je podobne, ako hovorí má po tej pocitovej komunikácii. Môže to byť priamo v komunikácii, ale čo ja teda považujem za veľmi, veľmi kľúčové a s čím v podstate pracujem aj niekoľko rokov, je dovoliť si to vo vzťahu k sebe samej. Hej, a nájsť si taký ten bezpečný priestor, nájsť si ten kmeň, kde si to môžem naozaj ako naplno dať, je úžasné. Hej, je toto otvorenie tej pokličky a vtedy sa to všetko začne čistiť. A až v tom vyčistenom priestore ja môžem začať vôbec navnímavať, kto som, čo som a cítiť samu seba. Takže to emóciám. Ja by som sa tu ešte zastavila, lebo hovoríš o vypustení tej pokličky a tých emócií, ktoré sú niekde tu v tele. A to je presne tá práca, ktorú robíš, že ideme z hlavy do toho tela. Že keď napríklad žena nedokáže to vypovedať, tak to môže vypovedať a dať von cez to telo. Tam sa to môže celé pouvoľňovať. Ako ty pracuješ konkrétne s telom? Alebo prečo by si odporúčala tú prácu žien s telom? Jak si teraz aj ukazovala, že sa to drží v tele, tak predovšetkým to miesto, kde sa to všetko hromadí, je práve ako tá dolná časť tela, aj tie dolné oblasti, alebo dolné vrstvy, alebo dolné čakry. Teraz hovoríš len o ženách, alebo aj o mužoch? O mužoch, všeobecne. Aj o ženách, aj o mužoch. Hej? Že to je to miesto, kde sa to proste všetko uloží, ako tá nálož. Možno my ženy to máme ako ešte citlivejšie miesto. Hej? Že tá naša ženská maternica je naozaj ako huba, ktorá to všetko nasaje. A všetko, čo nie je ako zvedomené, všetko, čo nie je vypovedané, tak ako by sme chceli, tak sa ukladá práve tam. A potom sa práve z tej časti nášho tela, ktorá je vlastne tým našim najväčším darom, stáva paradoxne tá najväčšia záťaž. Takže ako vstúpiť do toho miesta a naozaj ako dovoliť si prejaviť všetky tie pocity, ktoré sa začínajú vyplávať v spojení s týmto miestom, je ako keby jeden zo spôsobov, ako sa môžeme dostať do toho hlbšieho napojenia so sebou a potom následne prepojenia hore. Ako do tohto miesta, keď hovoríš, že vstupovať pre niekoho to môže byť veľmi abstraktné, a môžu, dajme tomu, vstupovať muži, ako teda do tohto miesta vstupujú ženy a ako ty s nimi do toho vstupuješ? Tak je to veľa pohybových techník, je to veľmi veľa dýchových techník, je to podpora cez rôzne zvuky, cez uvoľnenie hlasu, hrdla. Ja veľmi rada pracujem aj s tým, že je tam priestor na to, ako naozaj si zanadávať. Hej? To, čo sme hovorili o tej obeti, tak ako keby vedome vstúpiť do toho zranenia a dovoliť si ho precítiť. Ale stále tam mať na pozadí to, že je to proces, že je to terapia, že je to druh hry, kľudne, keď to takto nazvem. A ono, keď sa mi to podarí, keď sa s tým ako keby pravdivo spojím, tak ono sa to naozaj púšťa tak dlho, ako to potrebujem. A v jednej chvíli sa to uvoľní a to je presne to, čo hovorí aj o tej pocitovej komunikácii, že sa to potom prirodzene prelne do tej inej podoby. Že z toho emočného pretlaku, z tej jednotky, to zrazu prejde do tej dvojky. Že ja zrazu dokážem ako keby uznať možno aj ten pohľad toho druhého, ale potrebujem prečistiť v prvom rade ten veľmi hlboký, veľmi silný emočný nános. Teraz oba mi vlastne hovoríte, že v tých terapiách vstupujete naspäť, vraciate sa a dovolujete si to urobiť úplne, že pravdivo, tak ako cítite aj
možno v takom tom, čo my považujeme ešte za nízke. Lebo keď už človek na sebe pracuje, tak veľakrát možno to samotné ego odsudzuje niektoré prejavy, niektoré presne máme, že sú nízke. Ja to napríklad tak mám, hej? Že si poviem, ja už nechcem byť takáto. A tu vlastne vy vytvárate priestor, či už medzi dvoma ľuďmi, alebo keď tí ľudia pracujú sami cez to telo, na to, aby sme to dali von. Aj mám teda osobnú skúsenosť s tvojimi meditáciami, či už ošovky, alebo akékoľvek iné. A teda to telo naozaj človek neoklame. No. Určite. Ja to ani nevnímam tak, že sa tam akoby vraciaš, hej, ale že tam naozaj ako keby spájaš sa s tými hlbšími úrovňami, kde to je v tej chvíli autentické, kde to je prítomné. Hej, že ono tam nemusíš akoby za každú cenu hľadať niečo v minulosti a ako naozaj tam ako sa prepatravať k niečomu, čo tam možno bolo a ako tak sa kvázi až retraumatizovať. Ale ako len si tak ako naozaj pravdivo pozrieť dovnútra a spojiť sa s tým, čo tam je v tej chvíli. Aký hovor? No, toto by som chcela povedať k tomu, k tým emóciám, že niekedy bereme ten sebarozvoj alebo tie spirituálne techniky, zase poviem, že často to robia aj muži, že ako keby, aby sa ovládli, hej, že často povie vlastne ten muž, že 70 kilometrov som dýchala, držal som to a som si to akože použil všetky tie techniky a po tých 70 kilometroch proste povedala tú vetu a už som vybuchol, hej, alebo že celý deň som, alebo týždeň som s tým vlastne pracoval, že prídem domov a že proste už budem usmiatý a nech čokoľvek príde od tej ženy doma na tej materskej, tak ja ju v tej emocii príjmem a všetko je krásny večer a zase to prišlo a zase som to nedal, hej. Takže my tiež vlastne tie častokrát techniky meditatívne využívame na to, aby sme potlačili tie pocity, aby sme potlačili možno niečo nechcené a neustále vlastne v tom zlyhávame a potom sa za to viníme a dookola, hej. Takže za mňa je tiež tá cesta skôr do toho vojsť, dovoliť si tie pocity naplno pomenovať a keď zrazu muž do toho vojde a povie si, aha, takže ja keď prídem domov a tá žena mi dá tú výčitku, ako sa ja vtedy cítim, prečo do mňa vojde tá emócia, prečo mám chuť ujsť alebo ju zaškrtiť, hej? A práve tým, že on si dovolí tú emóciu, tak zrazu odhalí, čo za tým je, aké sú zase jeho pocity a celé to potom môže sa odvíjať úplne inak, pretože áno, žena má nejaké pocity, je tam sama na materskej unavená, ale muž má také pocity, je unavený z práce, hej, má plno v dnešnej dobe muž, ktorý má uživiť mladú rodinku, tak to je akože kvalitný tlak zase, hej. Ale takisto častokrát je to vlastne, že muž si myslí, že no, tak ona to má ťažšie, tak ja musím byť ten, čo podrží. Ale nie, všetci máme tie svoje pocity, každý má právo sa nejako cítiť a poďme tam byť vlastne akoby dvaja úplne rovnocenne, jeden pre druhého a nastavme si ten večer alebo čokoľvek tak, aby nám tam bolo dobre obom. Poďme teda možno, ak chceš povedať, pokojne povedz, ja len by som ako keby rada k týmto technikám, že môže to byť opäť nejaké priškrtenie sa, ale vlastne tie techniky nás tiež len vedú a učia a je to nejaký proces a bez tých techník by sme sa možno nedostali trošku vyššie, kde už potom zmeníme možno tie techniky alebo budeme schopní, čo možno ešte málo kto, to len tak nechať a byť len tak, že si sedieť a byť napojený. Že ako vnímate tie techniky versus to len také samotné bytie? Tých technik je veľmi veľa. A nie je to tak, že všetko pre každého. Je dôležité, aby si ľudia aj vedeli vybrať taký ten nástroj, svoj vlastný komunikačný. Veľa techník aj na Univerzite vedomého života používame. Učíme, môže tam človek získať, že niečo z toho veľkého množstva techník. Ale zdôrazňujeme, že všetky tie techniky v každom prípade dôjdu po niekiaľ, kde áno, si potrebovala ten nástroj, ale keď prídeme už k bodu uvedomenia sa, naozaj seba, bytostného. Keď nie je preto, že blá, blá, áno, som božská bytosť, ale keď to pocítiš, že si a pocítiš, že tie emócie nie si ty. Že tie emócie, áno,
prídu, alebo použijem, alebo čo, ale nemusím sa s nimi stotožniť. Čiže nastáva ten moment, kedy už naozaj tá naša cesta je tak individuálna tam ďalej, že už ponúka akože nejakú vychodenú techniku už sa nedá ponúknuť, lebo naozaj je to individuálna cesta. Čiže poniekiaľ môžeme, a je to nevyhnutné, podľa mňa v tejto dobe, tej prechodnej, ale počítať s tým, že niekde prídeš do bodu, kde už, by som povedala, že už nemáš žiadnu mapu. Proste cítiš, ale nemáš ten návod a tam už to je naozaj vedieť, cítiť. V sebe to božské je to, že tú istotu v sebe a tú dôveru, aj dôveru vo vlastnú múdrosť, vo vlastné poznanie, ktoré máme, ktoré nám už nemusí niekto sprostredkovať, ale cítiť ju. Áno, že to je tu, hodne sme hovorili o tom citovom poli, že tú svoju pravdu, to, čo ako vnímam, ako cítim, že ju môžem aj nejakým spôsobom komunikovať a nenaraziť, neísť do nejakého ako pretláčania alebo odporu s niečím. Čiže zjednoduším to, keď ja vnímam už seba vo svojej božskosti, ty vnímaš seba vo svojej božskosti, tak to môžeme prejaviť a to už nie je o tom, že či ty máš väčšiu pravdu, alebo ja mám väčšiu pravdu, ale ja sa môžem obohacovať tvojim poznaním a ty môjim. Vieš, že tam je koniec tej súťaže, takej drámy, čo naše ego milovalo, ale čím viac otvárame srdce a vedomie, tak tým menej tej drámy už potrebujeme. To ma iba napadá na také doplnenie, lebo s tým úplne súzniem, že ono vlastne tie techniky alebo tieto nástroje, ktoré máme možnosť využívať, sú naozaj tak ako veľmi podporujúce k tomu, aby sme vytvorili určitý prepis. Alebo sa naozaj akoby rozšírilo ten vnútorný priestor a aby sme vďaka tomu mohli naozaj dospieť do toho bodu tej vlastnej autenticity. To, čo hovoríš aj ty, že už si potom tú cestu naozaj tvoríme sami a dokážeme tomu dôverovať, lebo sa nám tvorí presne ten pocit tej vnútornej istoty. To, čo sme spomenuli na začiatku. A k tomuto je aj to, že vieš, my zasypaní v tých vzorcoch, v takom tom automatickom myslení, my sme nedokázali seba počuť. V tom, lebo vždy ten vnútorný kritik, tak ako nás kritizovali rodičia, potom si to človek preniesol do toho, že už to nemuseli ani oni robiť, ale také, aj tie seba obviňovania a taká tá seba prísnosť, že my sme si mysleli, že toho druhého počúvame, ale keď ja seba neviem dopočuť, tak neviem počuť pravdivo ani toho druhého, lebo vždy tam ten komentátor, že v tej hlave beží. Takže počúvanie je cesta k tej vedomej komunikácii. Myslím si, že by ste o tom nevedeli takto rozprávať ani jedna z vás, keby ste to nezažili od tých všetkých možných techník, ktoré učíte, k tomu ozajstnému počúvaniu seba. A mňa by možno zaujímalo, že kedy prišiel taký moment vo vašom živote, lebo veľakrát je to možno moment, ale nejaká skúsenosť, možno aj niečo nepríjemné a veľakrát to môže len tak prísť. A mňa by zaujímalo, že ako toto pravdivé napojenie sa na seba prišlo k vám. Ak teda môžete zazdieľať, ak to nie je príliš intimné, lebo to môže byť. Môžem začať? Tak mňa k tomu priviedli odličkové kamene. Okay. A to bolo také smiešne, že niesla ma na sálu taká tam sestrička. Čo vy robíte? Ste vzťahová terapeutka? A ja, že hej. Takže to bola nejaká psychosomatická sestrička, ktorá sa povedala, že vzťahová terapeutka má obličkové kamene. Takže super, ešte je tu. Takže tie obličkové kamene ma tak vytriezveli z toho EZA zachraňovania, EZA obetovania a EZA techník, lebo som išla presne, že akú techniku použiť, na aký problém, všetko vyrieším u seba, u druhých. Akože nehovorím, že som nevyriešila, ale to je ako, že lopatuješ a myslíš si, že
že zachrániš vlastne celý svet a tak. Takže tam vlastne som sa chvíľu aj tak akože zdula na Boha a na celé EZO a na kryštále a na všetky techniky, lebo sedíš sa, lebo dovtedy mi všetko zaberalo, hej, keď mi dačo bolo zlé, furt sa našla technika, či honoponu, či kryštál som si vždy všetko prešlo a zrazu, hej, tam ležíš 3 dní a proste, jak tie kamene idú cez proste nič nepomohlo, len zdvihnúť sa a vstať aj do tej nemocnice. No a teda som to všetko teda prehodnocovala a hovorím si, ne, musí to ísť celé inak, všetko to musí byť proste iné a neverím, teda ako som pochopila, že to nové už není, že musíš niečo zobrať, aby si vyriešil, ale naopak, že ty vlastne budeš púšťať tú kontrolu. Práve naopak, jak predtým som chytila techniku a išla som lopatovať, vyriešiť problém, tak som pochopila, že či schudnúť, či telo vyliečiť, či niečo zmeniť s mužom, že už to není, že ťahať muža dade a už pochop túto techniku a poďme, hej, alebo s pubertálnym synom. Hej. Ešte ďalší dôležitý bol pubertálny syn, jeden. Ten proste jeden. No a to bolo neuveriteľné, že po zlom to vôbec, hej, po dobrom už úplne vôbec, to som bola už úplne rohoška, hej, takže vlastne som iba pozerala a že vlastne ako čo, hej, že fakt nič nezaberalo. Takže podobne aj vlastne s tým synom, vlastne Boris to povedal. Boris to povedal, že vlastne nič von nezmeníš tým, že to budeš riešiť do von. Takže vlastne cesta je do seba a skôr ako keby lopatovať zo seba, či už tie presvedčenia, či už tú obeť, či už tie emócie a uvoľňovať sa v danej téme, nazvime to ísť do stavu bez odporu, čiže úplný opak. To znamená, že začala si príjmať? Že žiadna technika, idem si zadýchať, idem túto kryštál. Idem sa v tom úplne uvoľniť. Ale budeš v tom a budeš to pozorovať a budeš príjmať sa. Aha, a dôverovať tomu, tak. Dôverovať to, že sa to vyladí samo, keď odpor vo mne povolí, keď z toho odporu vystúpim. Čiže som pochopila, že si to tvorím vlastne, že si do nekonečna odohrávam tie vzorce. Čiže ten syn mi do nekonečna niečo odohrával a čím viac som ho chcela jeho riešiť, alebo muža riešiť, tak to nešlo. Takže som musela začať riešiť seba a vtedy oni zrazu prestali. Hej. Kryštály už nevietajú. Ešte autisti sú na to dobrí. Takže môj najmladší je autista, takže vlastne on to ešte ako dotiahol. Tereska, u teba? Ja som v podstate už tak pomerne skoro, keď som mala asi 19 rokov, tak sa mi dostala kniha Ženy, ktoré behali s vlkmi, ktorá je teda taká moja kniha kníh. A mne sa tam niečo udialo. Ja to neviem opísať, ale proste mne sa tam naozaj prišli mi tam tak veľmi hlboké informácie o niečom, čo je ešte za tou oponou, za ktorú ešte neviem vidieť a vytvorilo sa vo mne také veľmi silné volanie to nasledovať a ja som naozaj nevedela, čo to je, čo nasledujem, iba som cítila, že za niečím idem, za niečím kráčam. Ale to, čo sa mi vytvorilo v tele, tak bol taký nejaký ako zvláštny pocit, taký dovtedy nepoznaný. A ja som si to naozaj predstavila ako taký nejaký zvláštny otlačok, ktorý mi tam zostal. A odvtedy, dovolím si povedať, že naozaj ako keby sa stále k tomu bodu vraciam. Že už poznám ten pocit a že vlastne vždy, keď mám možno nejakú pochybnosť, alebo som si naozaj není istá tými ďalšími krokmi, tak sa stále ako keby vraciam do toho istého pocitu, ktorý ma tak ako navedie ďalej. A ukazuje sa mi, že stále, keď je to ten pocit, ktorý ma sprevádza počas tej cesty, tak je to v poriadku. Jedna taká kniha o šamanizme, alebo neviem, nejaký šamanský učiteľ raz povedal takú krásnu vec, že sleduj tú cestu, či má srdce. A mne sa to s tým spája, že to je proste pre mňa tá odpoveď. Hej? Že to ja si vlastne len tak ako dopredu poviem, že či je to tá cesta, ktorá má srdce a je to veľmi podobné tomu pocitu, o ktorom som hovorila. A tým pádom sa o to opieram. A aj v tých ako náročnejších situáciách, keď teraz MAP hovorí o tom preverení cez tie obličkové kamene, tak ja som v podstate tiež relatívne mladá zažila to, že sme mali s mojím prvým mužom veľmi vážne chorú dcérku. A tam prišlo presne veľa týchto tém toho púšťania, že tam proste nie je šanca bojovať s tým, ale ako naozaj sa do toho uvoľniť, otvoriť sa tomu a prijať to znovu ako tú príležitosť a ako tú možnosť, akoby otvárať si tie nové obzory dovtedy nepoznané. A takisto potom vlastne po niekoľkých rokoch sa to v podstate zopakovalo, nebolo to tak dávno, keď som sa vlastne rozchádzala so svojím prvým mužom.
a vstupovala som do vzťahu s druhým mužom, že to tiež neprebehlo tak, ako som si predstavovala. A teraz to, ako som si to ako zidealizovala, ako sa to už bude dať na základe tej našej otvorenej, vedomej komunikácie a nestalo sa to tak, tak je to stále to isté. Hej, že znovu je to len o tom, ako áno, otvárať sa do toho, uvoľňovať sa do toho a príjmať to a všímať si tie odkazy, ktoré to v sebe nesie. Takže v zásade sa zhodnem s tým, čo hovorí Mark, len je to zase akoby potvarbené iným príbehom. Ale ten pocit je rovnaký. Áno, potvrdzujem. Aj nám zazdieľaš seba? Že áno, tiež je to o takom také tie chytáky nášho ega, čo vlastne celý život odhalujem. Vieš, ja som začala moju kariéru ako kartárka, vykladala som cigánske karty. A dobre. Však jasné, všetko dobré. Však si Bea. No, lebo to som ale nevedela, že prečo to viem, hej, lebo že vlastne Merkava, také to bolo úplne ako zahalené, ale proste som sa stretla s cigánkou, ktorá tak kukla po mňa a povedala, ty to vieš od toho. No, tak sme išli a tiež som si myslela, že to je už akože hotovo. Budem mastiť karty do konca života, dobre bude. No a to zrazu potom ti príde, vieš, že vlastne tam sa nedá zabrániť, že tomu, že to vedomie otváraš a zrazu normálne, vieš, v tom kontakte s takým, neviem, s prievodcami alebo čo, že dosť. A teraz čo? Už nie si kartárka, vieš. Potom hľadala som cez psychológiu, etikoterapiu, ľudové liečiteľstvo. Vieš, také, že mala som veľmi tiež toto silné, že musím niečo poznať k tomu, lebo aby som dohonila to, čo cítim. Aha. Hej, že som niečo cítila a naháňala som to cez to poznanie. Hej, čiže som kopu všeličoho fakt akože prešla a vždy to tam tú chvíľu, to také akože, hej, tak to tak naplní. Hej, a potom cítim, že ešte ďalej. A presne ako toto dievčatá hovorili, že to púšťanie a uvoľňovanie takého toho naháňania, že musím to, čo cítim, aj úplne mať rozpoznané a nejako uchopené. A to si myslím, že to bolo úplne najviac a to sa mne stalo tiež napríklad, tiež ja som išla cez také tie diagnózy a to, ale napríklad pri kontakte s onkologickou chorobou, že až vtedy, lebo to už naozaj prišlo také uvedomenie, že čo všetko pustiť, že kde ako my v tej nerovnováhe, hej, v takej energetickej sme a to ti dá až taký ten kontakt s tým, takže tak končíme, hej, že vlastne čo naplnené a vieš, a proste v tom uvoľnení dovolíš si vtedy naozaj dať celú pozornosť tomu cíteniu, láske. Naozaj vtedy. Vieš, až vtedy vieš celou bytosťou a proste v tej každej bunke precítiť, čo láska je. No, nevymyslíme to. Nevymyslíme, že? Nie, to sa nie. Ani urýchliť, ani bežať, ani tlačiť. No, dobre. Ženy milé, veľká vďaka vám. A ako sme hovorili, aj tých mužov nám treba, tak chlapci, poďte nám prosím ešte niečo zahrať. Prepáčte, že vás volám chlapci, ale to už som chytila od našej Sášky Pastorkovej. Volá všetkých hudobníkov chlapci. Tak muži, poprosíme vás, ďakujeme. What's it?
kým zore čaj, ja pohľadám si inú, či táto je tá pravá, neviem, tak vypiť sa mi daj, mám na to ešte silu, poboskaný do čela, ľúbenie a je milovaný do čela. Zálonou prekračujem hranicu a žravé sú sny, čo na pahrebe páli. Plamene osvetľujú malenico, tak podrž mi tam flak a ja sa ešte bavím. Maťo Kajfert, Boris Čelár, Babi Unga, Tereska Rut a